Toto je dobrá téma. Na výletnej plachetnici sa nachádza manželský pár. Strhne sa búrka a žena zistí, že jej muž nie je až taký dobrý kapitán, ako to o sebe tvrdil. Poďme na to. Volák som prihorela, čo? No toto není bronz. No to už ne. Ja za to nemôžem, že si ma zamkol solárku. Teraz čo mám s tým robiť? Nemala si zaspať na palube. Tá plachta nie je taká veľká, aby ti urobila tieň. Ty prší. Mal by som ti ísť predážnik, čo? Nelen predážnik. Dones mi niečo na oblečko. Zobereš to tu za mňa. A čo si vás blázivec, som to v živote nechytala toto. Tak ja to priviažem. Peťa? Hen. No čo si ma poslala? No pošli debila po niečo a toto sa ťa opýta. No chyť sa koala kormidla. Pozri, búrka je tu. Bože. Nie, takáto búrka nie. Teraz Luky? musím zrolovať plachty. Počúva, ale keby som ich zroloval, ja radšej hodím kotvu, aby sme pre istotu akože nezaplávali Dobre, ďaleko. ja hodím zatiaľ tyčku. Počúvaj, hážu zo zadnej paluby, vieš, že potom vpredu sa nám sem namotajú oné delfíny. Delfín, ide pre harpúnu. Kedy sa mi na tyčku namotali delfíny. Ty hajz, a už je preč. Ja si to tu nechám pre istotu. Wow, ježiš, ja som v živote negrčala na lodi. Kosačka to dostala rovno do oka. Dobre, zariešte trošku, príde. Tomás moja. Čo plávaš okolo našej lode? Čo moja? Počkám, kým nás chvíľku poťahneš. Počúvaj, ty sa zas predvádzaš. Zhoreli mi prsty. Počúvaj, teraz nemám náladu na sex. Teraz to na mňa fakt neskúšaj. Tebe bolo zle? Ešte ti len bude. Ty. Počúvaj, pišta. Kde sme to vlastne? Počúvaj, keď ten blesk do tohto buchne. Idem pre Vojťák. Vojťák! Ty, ja som myslela, že to bol jablkový džús, hen čo mi narastlo, jak som sa napila. To čo máš? Zdula som sa. Ty si zhltla raju. Ale jakú raju som si dala jablkový džús, čo si mi mal doniesť? To nebol jablkový džús. To som mal olej do motora. Ty, ale chutilo to jak jablkovica. Ale keď kupujem tú afgánsku naftu, musím ju riediť hentým olejom. A takto nás stojí mami. Zatiaľ blízka mi baja. A čo ja budem robiť? To, čo ste pred chvíľkou zažili, slečna, to bolo stále iba ticho pred búrkou. Pretože to podstatné príde. Nech sa páči, sadnite si, uvoľnite sa a vítajte na našej výletnej lodi. Budem vás prevádzať karibský moloch. Ako ste si všimli, už ste to nestihli. Ale na pravej strane... Ty mňa už môžeš len naštartovať, taká som zdutá. Všimnime si palmové porasty, okolo ktorých prechádzame. To je bývalý... Počúvajte, podľa pachu... vynoril Kolumbus. Podľa pachu vy máte teplotu moja, zaklikaj. Prosím? Ne, musím ti dať čípko, prehni sa. Musím? Ale vy
ste si to zmýlili. K zvieratkám sa dostaneme až v ľavej zádu. Žada, sadni! Ruky? Prehni sa! No, toto by... Ding, ding, to čo je? Maja, ja ti dám teraz čípok. Zahaskaj. Zavolám tatkovi Klepetovi. Či... Džepetovi. Tak prikni aj Terminátor.